Milí moji, sú tomu práve 2 roky, čo vojna na Ukrajine vyvolala veľkú utečeneckú vlnu, ktorá smerovala aj na Slovensko. Spomíname si na prvé dni a týždne tejto krízy a na to, aké to bolo dramatické, ako sme sa učili iba pomáhať. Ale v tejto chvíli chcem poďakovať všetkým našim cirkevným zborom a evangelickým zariadeniam, ktoré dodnes majú vo svojom prostredí utečencov a bratom a sestram, ktorí pri nich stoja. Chcem poďakovať všetkým, ktorí dodnes prispievajú na náš transparentný účet zbierka na Ukrajinu. Chcem poďakovať našej evangelickej diakonii za jej stále pokračujúcu službu utečencom a taktiež členom ekumenickej pastoračnej služby. Nehodnotíme v tejto chvíli politické a vojenské aspekty konfliktu. V utečencoch vidíme Krista a chceme pomáhať.